Nákup na asi 2 dní je spravený a kúpilo sa tak, jak ste videli. 1,7 kg kačica, 1 kg hovädzia nožina, hovädzie zadné zo stehna. OK, tak. Potom tu mám takéto špecialitky, to je aj s kosťou, ale aj s tou kostňou dreňou, to zjem. Toto je hovädzia nožina s kosťou, OK. 750 gramov, 730 gramov, niečo z toho váži tá kosť, to vnútro sa samozrejme zje a k tomu jedno 200 gramové maslo. Neviem, je to veľa za 25 €. Cena asi dosť vysoká na to, čo som kúpil, ale tak mám to s dcérkou na minimálne 2,5 dňa možno, tak voľako.